hoď sme toho ešte veľa nedokázali, ale stále sa usilujeme múdrejšími, lepšími, schopnejšími. Pri našej snahe nám pomáhajú hlavne naši rodičia, učitelia, ale často aj starí rodičia, ktorí sú mnohom vzorom. Chceli by sme sa im podobať. Našim programom sa vám chceme poďakovať aj za vašu prácu, no i za vašu dobrotu a múdrosť, ktorú ste odovzdávali a odovzdávate mladej generácii. A teraz už sľúbený program. Lesbovské bokných láskou je moja starka opravdickou kráskou. Je milá, je láskavá, je pokojná, je to moja rozprávková víla. Chráni si ma, stráži si ma, stráži deti a vedenie. Ty si moja mama, ty si moja starka, pokojná a múdra, nedostaná. Keby som mohla zviazať kvety z lúky voňavej, bolo by ich málo. Keby som mohla zviazať lúče z tepla lásky a vďaky, z toho by bola krátka. Len skromne ďakujem, starka, máš vnúčatá si hľadá na ne. Budú ho pri nás pokladu vzácný. Dovoľte, aby som sa vám predstavila. Volám sa Anička. Dospelé mi hovoria, že som hrozná povedťačka. Stále mi len rozkazujú. Chod sa učiť, urob toto, urob tamto. A nie len moji rodičia, ale aj starí rodičia. Moji rodičia odišli na dovolenku a mňa so sestrou odložili ku starým rodičom, ako nejakú batožinu. Oni si užívajú a my? Ale už počujem starku. Anička, kde za stolkom drčíš? Treba poumývať riad a pozametať kuchyňu. Prečo ja? Prečo by to nemohla urobiť tata? Stále len niečo robím. To si nemôžem ani na chvíľku oddychnúť. Ďakujem, Katuška, raz teba vyrastie rúča gazdinka, ale čo bude z Aničky, keď je taká lenivá? Ja aj tak nechcem byť žiadnou gazdinou. Keď sa ti Anička nechce robiť, tak poď som ako na náku, trochu sa prejde, možno aj tá zlá nálada sa prejde. Prečo vy všetci nedáte pokoj? Prišla som si tu oddychnúť a vy odo mňa stále niečo chcete. Nebudem nič robiť. Nechaj ju tak, dedičko. Bez práce však nie sú koláče. Ak mi chce pomáhať, tak nebude ani jesť. Ja od vás aj tak nič nechcem. Nech vás čer vezme. Juj, to si. Ja som čert Barnabáš, volá si ma tu a máš. Tvoje dielanie, či to chceš a či nie. Čo budeme teraz robiť? Ty si ale hlúpa kata. Teraz si môžeme robiť, čo len chceme. Môžeme pozerať telku. Aj tancovať. Hrozne som vyhľadla. Čo budeme jesť? Poď, niečo nájdeme. Juj, komora je zatvorená a my od nej nemáme kľúč. Ani v skrini nič nie je. Ja chcem starkých. Nerev, aj dnes za nimi smutno. To ja som zavinila, že ich čert uniesol. Ja som to tak nemyslela, bola som len naštvaná. Vieš čo, poďme ich hľadať. Ale kam pôjdeme? Predsa do pekla. Poď, máme pred sebou dlhú cestu. Nech si ma tí čerti neželajú. Ešte len uvidia, s kým sa zahrávajú, veď sa im od nechce ľudí odnášať. Ešte len uvidia, čo je to peklo. Dosť, bude tu ticho, ak niekto nechce počúvať. Mám tu zázračnú metu. Tak, to si udeli skúšať, je tu sama špina a neporiadok. Barnabáš, vezmeš si handru a vedro a poumývaš dlášku. Ale mňa bolia kríže. Na kríže ťa bolia, na to je pomoc ľahká. Trocha ti ich pomasíruje. Joj, už ma nič neboli, už aj preč. Ty, Brvňoš, pomôžeš
prečo by som to mal robiť? Čo si to tam frfleš? Niečo sa ti nepáči? Nie, mne sa všetko páči. Robím všetko, čo povieš. Ty, Belzebu, poumývaš riad. Ale ja naozaj nemôžem, mám alergiu na vodu, pozri. To nie je alergia, ale špina. A aby som nezabudla, keď všetko doupratujete, tak sa pôjdete umyť. Ty spachtoš, ustelieš postele a nanosíš vodu. A ja idem pomôcť detkovi a beda vám, ak všetko nebude správne. Jaj, och, od nogi spadame z môž. Od kotu sa naplies knižnica. Z babky sa stala poriadna čertica. Budeme, my tu všetci smieme. A najhoršie je, že starky sa nechystajú domov. Že tu majú teplo a veľa jedla, čo sa im veľmi ráči a to sa im veľmi páči. Ticho, niečo počujem, nejaké deti. Ale to sú vnúčky našich starky. Hurá, že nás to skôr nenapadlo. Mohli sme ich doniesť skôr a mali by sme pokoj od babky a hlavne od babky. Ahojte, zlatička, deti milé, určite ste si prišli podniesť starky, určite je to smutno. A určite sa spolu vrátite domov. Anička, Kanuška, kde ste sa tu nabrali? Babička, dedučko, strašne ste napínali. Rozhodli sme sa, že vás pohľadáme a odvedieme si vás domov. Ja by som sa vám chcela ospravedlniť, že som tak papuľovala. Ak sa to určite nebude opakovať, tak ti odpustíme, pravda, babka? Pravda, že ti odpúšťame, ale neviem, či nás čerti pustia. Pravda. Pôjdeme, ale najprv zistím, či ste všetko poupratovali. Fláška je umytá, postele sú ustlané, izba pozavedaná. Teraz vám skontrolujem ruky, krk a uši. Naozaj ste sa umývali a teraz už naozaj môžeme ísť. Nebuďte smutní, my vás čoskoro starkým prídeme navštíviť. A dúfam, že tu budete mať všetko poupratované. Dovidenia. Jaj, och, patron čertov, silu nám daj. Detko je ako oheň, čo v srdci rozpáli, keď sme vnúčata pod hlavou pozlaní. Starka je ako srdce na dlani, staré ľudské srdce vnúčka pritúli. Detko je ako košatý strom, ochrání dieťa pred nebezpečenstvom a hnom. Babka je ako slnečko, rozdielujúce šťastie a pripravujúce pre nás teplé hniezdičko. Detko je ako med nedávina za celý svet. Babka je ako sladký cukríček, keď dopúka rany a utrie stekajúce slzy z tváriček. Taká je moja babka, taký detko, preto im babky veľká vďaka za všetko. Ďakujem vám dnes za všetko. Za tie božsky z veľkej lásky
za tie ruky hľadiace naše vlasy. Za lásku, starostlivosť, dobrotu, ďakujem, že vašu obetu a ochotu, za lásku, ktorú vždy pri nás máte. Za buchty s makom, orechovníky i koláče, za popy po dvore, modlitby v kostole, za pekné strávené chvíle, super prázdniny, ktoré vrátime sa s vami celé hodiny. Pasieš, Maťko, pasieš. Ej, veru, že pasiem, popasím, a ty čo, pasieš? Pasím, veru, Maťko, pasím. Za čo tu smrdí, Kúko, to ty? Ja veru nie, ja som si myslel, že to ty si. Ja som si. Tak čo tu potom tak páchne? Neviem, čo to môže byť, ale snáď je to ukrutné. A tu, že nám tu nie je, to utekol z toho smradu. A ten tak kde nehorí. Veď vodák vyhorol, mne sa tak vidie, že sa nám hroši pritrafilo, ako keď sme my v tom smrade sedeli. Áno, dáľa. Podaj, že aj s ovcami, to nám mali naschvál robia. Horký, že ovce, to tu zaiste barana napáchal. Kanálneho barana máme. Baran napáchal, mi teraz páchne, čo robíme? Čože už je narobe, načím nám gateľov. Už poďme ešte poprvé. A môžeš prať. Akože ja? Veď Marian vieš práve, to bol tvoj nápad. Nápad bol môj, ja som si tak myslel, že ty budeš vedieť, Kaťo, keď vychodíš do šivetiť zvary, každú sobotu po Martej, že chliebala aj obie. Veď hej, ale práve sme sa ešte nedostali. A práve si nevedel nikdy vari si na to, čo spomínaš. Možno si aj spomeniem. Tak to bude, ako sa perie hľada. Boga, ešte nie, som hovoril pravdu. Perieš, Maťko, perieš. Ej, veru, že periem, Kúko, periem. A ty čo, perieš? Periem, Maťko, periem. Ona, ako sme išli, sme my vlasy a aj sme gate prať naučili. Myslíš, Maťko, že sme už vyprali? Vari sa len pozrieme. Bodaj, že ťa to sú nie naše gate. Kúbko, väčšie z gate sme my mali. Pozri sa, či tam ešte dáke nie sú. Nejaký iný gate tam nie, samá voda. Kúbko, zle je. Tieto gate neoblečieme a iných už nemáme. Čo už len narobíme? Vede sa mne strachu, Maťko, povedať, čo už vyhutáme. Ej, veríš, je hutám, Kúbko, hutám. A ty čo, hutáš? Hútam, Maťko, hútam. Čo si už vyhutal? To veru, už som vyhutal. Môže sa pochváť, čo si vyhutal? No už, Maťko, bude sa ti na čím oženiť. Bakieho? Ožením ho neprečo? Keď budeš mať, že to nám šíre dvojerový gate a nám navarí perie v koľbe poriadne vyrobí. Veď čo by moja žena tebe mala variť a šiť? Sám sa môžem, keď tebe načím. Veď, aj ktoráž by ma chcela takého ľaľa bez gaty a s holým zadkom. Hoci aj tá Zuzina Bielská, tá sa na teba veľa vypýtuje. Zuzá, ale nie je tá Lucina. Baveru, tá Zuzina. Kalendári, vari sa teda ožením. Chyba ja hneď ja za Žufu a ty za Zuza, aby sme čím skôr mali tie nové gate. Veď sa nepreháni, Maťko, dve ženy v jednej kolibre, nie je to naraz priveľa. Ej, Kupko, dobre, dáš priveľa, oni začnú vymýšľať, my budeme len kupovať a kupovať. Veru tak, každý rok bolo čiže. A súpni. A každý týždeň sú ženami na muziku. A potom nám aj deti zaopatriť kolíbu pristaviť. A keď nám ženy ostarajú, na čo sa spochabia, začínam chodiť do krčmy pivo popíjať. Takto by sme rýchlo na psi 30 vyšli. No už veď je, ale keď sa neoženíme, ktože nám nové gate už je? No, že sa už toľko nestrachujú. Teraz ideme do dediny, predáme dačo syra, dačo oštiepkov, žintice a potom za utržené peniaze si kúpime nové gate. A potom môže ísť za svojho Zuzo pomáhať jej odmoprať. A keď tam pôjdeme? Pondelok. Pondelok doma nebude, útorok na jarmok pôjde a v stredu z jarmoku zo Žufou a Zuzou na chatu.
vždy pokopeli, čo srdce zakope. Také je slnko zo strieborných vlasov, malé slniečko to zasa jasom. Preto sa na svete krásne máme, nesvieti babka a ja baba. Staré, či máme mladé dámy, staré mamy, natrať jaselné rusnami. Vraj oni aj boli malé, vraj chodili do školy, keď my sme tu neboli. Obklopený zvonom ruží, srdce plnešom puží. Povedz, ale akým menom bude mať naša dcerka? Má krásne ružové lička, dáme jej meno Rúženka. Radca! Čo si želáte, kráľ môj? Choď a poďme na hrať dobré súdičky, nech prídu vyveštiť Rúženka samé šťastie a žiadne slzičky. Už aj bežím splniť rozkaz váš. Čas bežal, Ruženka rastla, je samý smiech a krása. My splnili každý žovanie, je z nej špaňová devčina. Rúženka, želám ti, aby si bola krásna ako rozpitnutá lúka, aby tvoju krásu nikdy neskážila pýcha. Ja ti, milá Rúženka, želám, aby si bola celý život zdrava, aby v rade prevládol tvoj smiech a dobrá nálada. Ja ti, milá Rúženka, želám moje šťastie, aby nikdy oči tvoje neskali sklúzili sklamenia a klosa. Počujte si aj moju verzku. Princeznička malá, keď budeš mať rokov 15, krása v rúže zradí ťa. Ostrý tebe ťa poraní, večným spánkom začaní. Zaspí celé kráľovstvo a hrad obrastie šípovými rúžami. Nebojte sa, mieši mojej láske, všetko napraví zlú väžbu, mojej sestry nedokážem zastaviť, no viem ju aspoň zmieniť. Nezaspíš na veky, Rúženka, budeš spať dlhých 100 rokov, hlboko od spánku, providíte láska, princ s dobrým srdcom. Radca, rýchlo sem sa. Čo ty želáte, kráľ môj? Daj odstrániť z kráľovstva všetky rúže. Čože? Dobre si počul, urob to, čo ti kráľ káže. Nad zamkom varno strašne kliadli, rúže a tu neobrázku hrady. 100 rokov nevidno človeka, no princa vyblíži zďajka. Deň sa reka, čo je to? Ja, syn môj, to je hrad, vraj v ňom spí krásna princezna, lebo si princ so srdcom lásky. Napríklad som už počul, starenka, je naozaj pravdivý. Veruje, spí tam Rúženka, lebo princ so čistým srdcom lásky. Aký je dnes krásny deň, oslava sa vydarila, veľa hostí prišlo sem, toľko darov priniesli mi, naše poďte, pozrieme ich. Dovol, krásna princezna, a ja ti chcem vinčovať. Tu hľa je môj vzácny dar. Venujem ti tento viek, rúžu, ktorú pozná celý svet. Ach, starenka, toľká krása, prečo u nás nerastie? Ďakujem ti, Mine, chceš im ukázať i mamičke. Au! A všetci zaspali, aj my si plno nechali a víno nedopili. A táto krásna princezna to musí byť určite Rúženka. Aká je krásna. Kto si, kde si sa tu vzal? Som princ do susedného kráľovstva. Rúženka, cerka len stačí pásy. A kto je tento tu mladý princ? Je to princ zo susedného kráľovstva. A vyšiel našu strašnú
my môžeme chystať svadbu. Radosť a šťastie sa do zámku vrátilo, všetko zle na dobre sa obrátilo. Princ z upiatu zrušil, veselý kráľ veselú svadbu strojil. Na veži zvonec, rozprávky už je konec. Milí babička i deduško, vy ste kuzy môjho srdca. Nech vás rodina pri živote drží a vaše oči stále žiaria, tvár sa stále smeje. Babka moja, babulienka, sa nemsíti na kolienka. Hlavu svoju do lona ti položí, strieborný vlások jemnúčko ti pohľadí. K srdci si ťa priviniem a silno ťa objímem. Pošepkám ti do uška, že ťa rád mám. Kvetinku ti s veľkou láskou zo srdiečka dám. Ona je ako aniel z neba, on je zas ako kus chleba. Ona je ako dobrá víla, čo v sebe dieťa s láskou prichýlila. Ďakujem za radosť, Starka. Aj tak je to čertovská robota. A najradšej mám, keď idem na zbieranie knihy. Mamička, poď rýchlo sem, tu niečo je. Mami, počuješ? Nekrič tak, v lese sa nemá kričať. A prečo nie? Lebo vyplaší zvieratka. Emička, tak ukáž, čo tu máš? Tuto, pozri. Veď ten mravenisko, ja som myslela, že nájdeš nejaké huby. Nenašla, mamička. Kde sú tie huby? Povedala si, že nazbierame za košík a tu vôbec nie sú. Prečo tu nie sú, mamička? Musíš chodiť pomaly, potichu a pozerať sa. A ja ich chcem nájsť rýchlo aj z domu, a ty mi hneď uvaríš juhú polivočku a praženu tu s rybami. Nie, pražené, tie mám najradšej. Rýchlo, kde sú, mamička, počuješ? Zase kričíš. Príde pán Horár a vyženie nás z lesa. Buď ticho a hľadaj. A to teda nie, tu sú všetky huby moje. Malý čert, ja sa bojím. Pani, nestrašte to dievča. A vlastne kto ste? Ja som čert a dostal som tiež chuť na huby. Teda ich tu nikto nebude zbierať. Tak dobrú chuť, pán čert. Si som blázon, ľudia utekajú z lesa, ako keby prichádzala múrka, ale slniečko svieti. Alebo niekto vstúpil do osieho hniezda. No nie, to je naozaj zlý čert. Čo tak nariekaš, čert? Keď ma veľmi boli brucho. A čím si sa napchal? Hubami tu ich ľudia zbierali, vychvaľovali ich tu. No s Bohom, múchotrávky. Tie sú jedovaté, to ťa nenapadlo, že keď ich ľudia nezbierajú, že nie sú jedlé? Nenapadlo? Nie sú jedlé? A teraz rýchlo utekaj na čertovskú na pekelnú koľek. Ošetrovňu, tak sa to dajú rady. Ďakujem za dobrý. Už letím. A teraz musím ísť rýchlo domov porozprávať, ako sme tu mali čerta na hubách. Život možno prirovnať melódii, ktorá je miestami veselá,
nie je tak smutná. Preto sa snažíme z tej melódie uchovať čo najviac jasných tónov a hlavne, aby sme tú melódiu všetky vnímali, kým tu pre nás nie. Náš program